Do prezidentských volieb ostáva ešte mesiac, ale už dnes je zrejmé, čo dvaja najväčší kandidáti na druhé kolo ľuďom ponúkajú. Peter Pellegrini hovorí, že Slovensko už konečne potrebuje pokoj a dôstojný život pre každého jedného človeka. Ivan Korčok nám sľubuje protiváhu voči súčasnej vláde a zároveň tvrdí, že bude konať slušne, ale rázne. Pozrime sa teda, ako tieto svoje slová dotyčný pán naplňa počas 2 mesiacov oficiálnej predvolebnej kampane. Najprv sa nám predstavil videom s akýmsi psom, v ktorom úplne nevyberane dehonestuje svojho najvážnejšieho protikandidáta. To bolo všetko možné, len nie slušné. Potom si za cieľ svojej kampane vybral dospievajúce deti a začal svoju kampaň viesť na stredných školách. O tom však slovenské zákony jasne hovoria. Takáto kampaň je protizákonná. A porušovanie zákona ešte počas kampane je možno rázne, ale rozhodne nie slušné. Prezident Slovenskej republiky skladá po svojom zvolení sľub, ktorého posledná veta znie: svoje povinnosti budem vykonávať v záujme občanov a zachovávať i obhajovať ústavu a ostatné zákony. Ako máme pánu Korčokovi veriť, že bude obhajovať zákony, ak ich ešte v kampani priamo porušuje? Svojím posledným vážnym vyhlásením pán Korčok zároveň ukázal, ako si v praxi predstavuje svoje volebné slovo rázne. Navrhol totiž, aby Slovensko stratilo právo veta v Európskej únii, pretože by to tak vytvorilo aj silnejšiu úniu. Skúsim vám ako minister vnútra vysvetliť, ako by sa takáto problematika dotkla priamo agendy, za ktorú zodpovedám, teda boja proti nelegálnej migrácii.